Vítajte na kanáli YouTube Povabnice. A v tomto videu budem slúžiť trošku ako taký rozprávač, pretože sa snažím poskladať príbeh z rôznych časových úsekov. Budete vidieť v prvej časti videa naivnú Mimi, ktorá verí tomu, že všetko dopadne dobre. Užite si. V tomto zábere vidíte, ako pílim starý valec, ktorý sa pokazil, kvôli ktorému sme museli rozoberať celé čerpadlo. Bol to valec, ktorý sa nedal rozšrobovať a nedali sa v ňom tie diely vybrať a nahradiť. Žiadne obavy, tento valec bude nahradený iným liatinovým staromodným valcom, ktorý je možné rozšrobovať. Ak sa náhodou v tejto chvíli začínate strácať, že čo ešte stále robím, ešte stále rozoberám vnútro pokazeného pracovného valca. Oh yes, baby. Povolilo sa to. Toto je zo starého. Takto, ako make-up artistky. Toto je zo starého čerpadla a toto je nový valec. A teraz to ideme spojiť. A čerpadlo bude mať nové srdce. Toto sem dám tak, aby vôbec z toho tá závitová tyč netrčala. Aby to malo čo najviac miesta. Dobre, a potrebuješ ešte aj druhý kľúč. Je to 18 či 17? Je to 17, ale však aj s 18 to zvládnem. Jaj, tuto už sa bojím, že pretáčam. Kde? Ako, že pretáčaš? Tým, že nie je poistný, by som preťahol. Dobre, to je. Dobre, to budem musieť. Takže teraz toto zošrobované dáme do tohto. To by to malo vojsť do tej miery. Áno. Toto je vonku. Toto je taká klapka, ktorá zatvára od vody, aby vyšla tá voda hore. Dovtedy je to zatvorené, kým je nasatá voda. A keď to nasáva vodu, tak sa to otvorí, vojde voda. A keď to bere vodu už hore, tak to je zatvorené. Fancy shit. Takže toto takto. A už iba šrouby. Po pripravení nového pracovného valca sa presúvame na miesto činu. Vítajte na Povabnici. Ja ťa utesním. Zlatý sacikôš. Tri. Tú pásku? Tú pásku. Tu je páska. Aj tá je dobrá. Tuto netreba vymieňať tento. Chuj, tu je to dobré. Nebudeme to meniť. Dobre. Rozprávači späť. Toto je posledný záber z 15. mája. Po tomto zábere sme zistili, že pracovný valec 75 sa do nášho vrtu nezmestí a začali sme zháňať o jedno menší pracovný valec 65, ktorý sa nám podarilo zohnať až priamo od výrobcu z Česka. Čiže to celé trvalo asi 2 týždne, kým sme zohnali ďalší pracovný valec. Jazierko nám vyschlo a toto sú zábery, ktoré sa diali potom, ako sme tento pracovný valec konečne dostali. Luxusný unboxing. PV65. Ideme to rozlúštiť. To je všetko. Jak to otvorím? Prezrať svoje tajomstvo. Toto je tu. To nemá tajomstvo? No.
Fakt? To je ľahšie, než som čakal. Jej. Tak přece. Všetci. Vyťahni mu vnútornosti. Perfektné. Ukáž. Tam je vnútri závit. Do toho závitu zatočíme tyč. A toto je to, čo tam pracuje. A chodí to v tom valci. Teda bude mať iný závit. Som vedela, že príde ešte komplikácia. Hej. To je horná. Vítajte pri ďalšom vstupe. Vrátili sme sa zo železiarstva a chcem vás upozorniť, že máme takéto fancy veci. V železiarstve sme museli skúpiť redukciu, pretože sme prišli na to, že jedna redukcia nám chýba a teraz ideme nainštalovať pracovný valec a budete počuť, o čom sa rozprávame medzi tým. To ešte tam máš. Tak skús, daj mu ešte. Daj mu ohňa. Sandy to. Sandy, to pieskuj to. Dobre, to je už. Môžem nadávať do tohto videa? Vždycky, aby som ti nedal laťom. No tak čo, no. Jeden fokel hore dole. To už je dobré. To už nikam nepôjde. To už nie. Teraz naspäť na tento nešťastný závit. Pustíme to do studne a potom tam dáme tyčku a potom na tyčku dáme rúlu. Čo si našla, Jara? Ajra, čo žereš? To je novú pásku. Choď tam. Ja tu, ty tam. Ajra, čo žereš? Dobrý deň. Miriam, teší ma. Miro. To celé sme museli vymeniť. A toto je teraz liatinový valec, ktorý by mal ma prežiť, snáď. A predtým tam bol plastový, ktorý bol akože originálne od toho výrobcu na to osadený. A ten samotný valec ma stal 200 €. To z Česka od výrobcu som musela, lebo to nebolo nikde dostupné. Nový valec bolo treba kúpiť. Tieto redukcie plastové, čo tu vidíte aj hore, aj túto redukciu sme teraz boli rýchlo kupovať, takže stále niečo. No a vlastne tá tyčka kovová, čo vidíte, tak to je to, čo hýbe s týmto pracovným valcom. Toto sa volá pracovný valec, táto liatinová vec. V tých plastových trúbkách ide voda. Len teraz týmto, že tento valec som vymenila, tak teraz je tam ten valec menší. A čím menší valec, tým z väčšej hĺbky má ťahať vodu. Takže teraz to budem musieť celé, ako vymeníte motor v aute, tak to budem musieť celé na novo zharmonizovať a naladiť, aby to fungovalo, lebo tam, ak vidíte táto ťažítko, je to v hornej úvrati a vracia sa to naspäť do spodnej, tak teraz napríklad sa mi môže stať to, že z tej úvrate sa mi to bude vrácať pádom. Vrt samotný má 37 metrov, to ma stálo 3000 € to vyvrtať. Ale to celé, aby som bola úplne akože korektná, transparentná, celé to bolo robené z Tu sme doma. Aj večerné čerpadlo bolo kúpené z toho projektu. Fajn. No, to ide ľahšie. Inak, áno, hore sme to vyťahovali tak, že kvôli tomu, že sa ten valec pokazil, tak to bolo plné vody. Predstavte si plnú tú rúru, plnú vody a vyťahovať ju hore proti gravitácii. Nedáme na to teflon? Ne? No, daj, lebo... Máme ešte, alebo ho pes všetok zjedol? Ajra, nežer všetko už. Najbližšie vodný zdroj je, no, buď ten potok, ale iba keď naprší, lebo však to vyschne hneď. Ano. Alebo musia prejsť cez železnicu, cez cestu prvej triedy k Žitave, alebo Dulovské jazero. Nie je voda. Tu není. Čo si ozaj? Ty si taký ničiteľ všetkých svetov. Ty si taký ničiteľ všetkých svetov. Ty to drž blíckami. My to musíme dať Musím to nižšie. spustiť nižšie, áno. Na tú úroveň, aby to druhé si k tomu vedel prišrobovať. Celú konštrukciu musím posunúť s nohami. Počkaj, idem ju posunúť. Môžem to ja spraviť. Pohode si. Jasné. Zaber!
Ešte? Ešte také 3 čísla na mňa. Pozor. Hop. Jo. Veľa. Teraz ja budem blízky. Poď, buď blízky. Ja držím. Držíš? Máme. Máme spojenie. Uhej. Čo žereš? Čo žereš? Ktorým smerom? Ja neviem. Smeješ sa mi do studne. Teraz to ideme vytiahnuť a zošroubovať. My sme na stráži. Dobre. Vidíš. Dobre, dobre. Tuto. Môže. Dobre. Dobre, máme to. Máme to? Počkaj, teraz aj trávu žereš, dobre. Zatiaľ to iba priviaž nejako, lebo ešte to možno budeme musieť spúšťať, keď to nebude fungovať. Pozitív mindset, Mimi. Pozitív mindset. Rozober to 4-krát a mám pozitív mindset. Idem hore. Idem hore! Ešte sa netoč. Si v Už som. bezpečí. Čo? Dobre. Už to jede. A celkom plynule to ide. Už ide. Máme vodu! Jej! Čerpadlo sme úspešne poskladali. Chcem sa poďakovať Gabovi za pomoc a vám za pozornosť a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. A snáď sa vám toto páčilo. Návrhy na vylepšenie a názory dajte do komentov.